Čauko, poďme sa porozprávať o Akademickom Prešove. Čo je to ten Akademický Prešov? Neviem. Slovami profesora Mihina. Akademický Prešov je mladosťovkojná inštitúcia. Mladí boli pri jeho zrode, udržiavajú ho mladí. Mladí ho neustále obnovujú pre seba, teba, teda pre mladých. Prekypujúca mladosť z neho vyžaruje dodnes. On tak neznie. A na týchto festivaloch, zvaných Akademický Prešov, majú študenti vysokých škôl možnosť prezentovať svoju umeleckú činnosť v troch kategóriách. Študentské divadlo, umelecký prednes a vlastná tvorba poézie alebo prózy. No a na No a na Akademickom Prešove to bolo naozaj veľa. Akože fakt veľa. V prvom rade bolo tam nespočet divadelných súborov. Ukážka. V poslednom čase sem chodí dosť veľa samovrahov z hlavného mesta. Nevrč. Mám Teslu. Vystuj! Ty krava! Ok, dobre, bolo to iba jedno divadlo, ale viacero záznamov nemám. Boli tam samozrejme aj nejaké tie semináre, kde ľudia sedeli a hodinu tížko sedeli. Hej. Sedeli a sedeli. A taktiež tam boli nejaké tie semináre, na ktorých ľudia tížko sedeli hodinu, počúvali, čo mu nejaká tá osoba hovorí a tvarili sa, že ich to zaujíma. Takže v podstate ako vysoká škola. Cítili sme sa ako doma. Ale aj veci, ktoré, no, ako keby neboli z našeho sveta. Ale čo to je ten Akademický Prešov? No ono to celé začalo v roku 1996 a ono to funguje nejako až dodnes. Je to v podstate festival, ktorý funguje celý týždeň, takmer celý týždeň, tohto roku to bolo od pondelku do štvrtku, v piatok samozrejme, aby si každý oddychol. Na tomto Akademickom Prešove je veľa predstavení od divadelných súborov. No a na tieto predstavenia môže prísť ktokoľvek, pretože sú zadarmo. Vlastne celým účelom Akademického Prešova je tak trochu priniesť kultúru a divadlo, zábavu, hudbu do života všetkých ostatných, zatiaľ čo sa študenti môžu ukázať, akí sú úžasní. Minimálne to bol prvý zámer. Z mojej vlastnej skúsenosti Akademický Prešov už nebol tak veľmi o študentov. Samozrejme áno, bolo tam veľa študentov, ale potom tam boli profesionálne divadlá z Česka, Poľska a v podstate z každého kútku sveta. Čo sa snažím povedať je, že tá prvotná esencia toho Akademického Prešova, že vezmu talentovaných vysokoškolákov, narvú ich proste do jednej akcie a povedia OK, ty budeš v pondelok, ty budeš v utorok, ty budeš v stredu, štvrtok, dáte ľuďom kultúru, zatiaľ čo vy dostanete fame, alebo takzvané slávu. Jednoduchosti, Akademický Prešov je o tom, aby si civilisti, obyčajní ľudia užili trochu kultúry, zatiaľ čo vysokoškoláci a iné divadelné súbory, iní ľudia, ktorí majú nejaké tie talenty, mohli ukázať práve tieto talenty, aby sa mohli píšiť svojou kvalitou. To je v podstate Akademický Prešov. Miesto, kde sa môžu vysokoškoláci ukázať, akí sú briliantní. No, sme na konci. Ďakujem veľmi pekne za to, že ste strpeli zo pár minút týmto videom. Ak sa vám video páčilo, zanechajte like, odber, nechajte nejakú spätnú väzbu v komentároch a vidíme sa znova opäť niekedy inokedy. Čauko.